Ahoj. Prepač, musím sa za niečo opýtať. Áno? Marko. Čo Marko? On ti nedal nejaké peniaze, kým odišiel? Nie. A ty si od neho ani nepýtala? No lebo to je strašne blbé, lebo som si musel na pohreb vypožičať peniaze a chcel by som to nejak vrátiť, rozumieš? Bola som rada, že vypadol. Tak vy ste sa pohádali. No super, výborne. Ewald. No? Ja ti už nemôžem ďalej klamať, nezaslúžiš si to. Dobre, čo je? Vieš, mi preplo. No? Bol to skrát, ja... Vieš, okay. Ja som bola hrozne nešťastná, že... Nemám prácu a peniaze a... No, to sme všetci. No? Vyspala som sa s ním. Čo? S Markom, preto musel preč. A to mi prečo teraz hovoríš? No, aby som nechcela byť ako Pavlo. Nechcela? Ewald, si v poriadku? Ewald? Nie, nie som, lebo... Najprv mi zomrela Mutia, teraz ma podvedla žena. A od obidvoch som si myslel, že ma neodpustia! Ale ja som ťa neodpustila, Ewald. Nechaj ma. Kam ideš? Do hotela! Tam sú dvere... Kde? Prekufor! Nemáš peniaze?